It's too hard to sleep. I got the sheets on the floor, nothing on me. Má 21, je zo starej ľubovne a vo voľnom čase najradšej maluje na trička a tašky. Reč je o Ane Vaculíkovej, u ktorej sa táto záľuba prejavila počas štúdia na strednej škole úžitkového výtvarníctva v Košiciach. Začala som s tým už pred 2 rokmi. Priviedli ma k tomu moje kamarátky zo školy. Chcela som tiež nosiť svoje vlastné originálne trička. Bez trpezlivosti, času, tiež fantázie a najmä špeciálnych farieb na textil by to ale nešlo. Farby som si kupovala v umelecký potrebách a momentálne si farby objednávam cez internet. Čo sa týka mojich prác, počas strednej školy som sa zúčastnila rôznych umeleckých súťaží. A momentálne som mala zverejnené svoje práce prakticky v Slovenke. Šikovné ruky budúcej vysokoškoláčky však toho zvládnu o mnoho viac. Vytvára napríklad aj takýchto pestrofarebných panáčikov ako kľúčenky. Ako vraví, stačí k tomu vlna, rôzne nitky a drôtik. Za krátky čas vie vytvoriť tiež takéto krásne šperky. Každé jej dielo je tak originál, ktorý si vyzdobí podľa svojich predstáv. Rada tiež maluje portréty a karikatúry pre rodinu alebo známych. Kresby na trička, tašky či vankúše sú však jej srdcovkou. Inšpiráciu berem z prírody. Rada malujem kvety, zvieratka, stromy. Vytvorenie nejakého trička je veľmi náročné. Každé tričko vytváram inak. Keď vytváram nejaký text, musím si vytvoriť nejakú šablónku. Keď malujem napríklad nejaké kvety, tak musím počkať, kým farba uschne. A tak vlastne dotvorím detaily. Tomuto svojmu koníčku sa chce Anička venovať aj popri štúdiu dizajnu na Technickej univerzite v Košiciach, kde od septembra nastúpi. To, čo ju baví a čo má rada, ju totiž naplňa.